Sa dá povedať, že je naša jaskýňa trošku chudobnejšia na priestory, avšak bohatú kvapľovú výzdobu, ktorú vidíte ešte aj počas prehliadky. No momentálne sa nachádzame v prvej tretine kopca Cejtach. A táto chodba vzadu vedie do jeho zvyšných 2/3 takými úzkými plazívkovitými chodbičkami asi 60 metrov. Takéto chodbičky sa v jaskni nazývajú plazívky, lebo sa tam dá pohybovať iba v polohe plazení. A v zime, keď je jaskyňa zatvorená, tu jaskyňa z času na čas vykonávajú prieskum. No a zistili, že ak by sa mala naša jaskyňa niekedy rozraz o nové priestory, s najväčšou pravdepodobnosťou by to bolo práve týmto smerom. No a potom by však musela byť zničená celá táto výzdoba vpredu. Tu na túto chodbu, takto zrejme skoro všetkých budeme ešte dneska chodiť. No a celá táto sieň sa nazýva sieň kráľa Svätopluka. A to preto, že nám o tento stavebník pripomína. Baterkou, netreba pozerať tam, kde mi končí svetlo baterky. Tento kráľ akoby sedel na takom gulatom tróne. Má dlhé rozpustené vlasy, ruky položené na kolenách a celý akoby pozeral do tej pukliny, takže ho vidíme tak z boku. Tie tri hlavičky pod ním sú jeho povestní traja synovia a najmladší pasie malú kučeravú jaskynu ovečku. Celú si nám spredu stráži náš najväčší jaskyný trpaslík, ktorý má tu na vpravo dolu svojho mladšieho, avšak nezbednejšieho bračeka v špicatej čiapke, ktorý si práve odpáluje raketu. Takže ako môžete vidieť, v jaskyni sa